stretnutí 23. kola Ligy Eška Slovan DAC Dunajská Streda. Vítam medzi nami aj trénerov, pána Mikuláša Radmániho ako trénera hostí a aj pána Jozefa Baloviča, trénera domáceho týmu. Poprosím oboch pánov o zhodnotenie zápasu. Najprv slovo má tréner hostí. Nech sa páči. Nestúpili do zápasu. Moji niektorí hráči boli nervózni. Ďaleko sme boli od hráčov. Je pravda, že Slovan vysoko napadá, takže mali sme to ťažšie. Prvý počas sme sa vôbec nemohli dostať do hry. Tam nás držali na dlho branka. Takto sme prehrávali 1-0. Druhý počas už to vyzeralo lepšie. Sme začali viac veriť. Lepšie sme kombinovali. Ale bohužiaľ tam dostali druhý gól. Samozrejme Slovan aj potom mal nejaké 100% šance. Tam bolo vidno, že tá kvalita smerom dopredu u nich je obrovská, takže ja mojich hráčov musím pochváliť za druhý polčas, za to, že sa nebáli už hrať, že celý s výsledkom niečo urobiť. Nakoniec sa nám podarilo dať gól, takže prehrali sme 2-1, gratulujem domácim a ideme ďalej. Ďakujem. Ďakujem pekne, odozdávam slovo trénerovi Slovana. Jozefovi Balovičovi. Nadviažem na kolegu v tom zmysle, že nepotrestali sme supera v prvom polčase, pretože hrať na jednu bránu 45 minút, vytvoriť si 4-5 čistých šanc a nedať gól, tak je to trestuhodné. Jedli sme síce 1-0 do polčasu, ale bolo to chudobné víťazstvo, chudobné vedenie tých 1-0. Upozorňovali sme hráčov cez polčas, že treba dať rýchly druhý gól, aby super otvoril, teda aby sme sa dostali ešte viac do hry. V druhom počase aj Dunajská, ako hovoril tréner, kolega, hrala otvorenejší futbal, mali tam 2-3 strely z diaľky, snažili sa ohroziť našu bránu, ale ja si myslím, že je trestuhodné, keď nevyužijeme z toľkých šancí aspoň 2-3, aby sme vyšším rozdielom vyhrali a potešili nášho diváka, pretože futbal sa hrá na góly a stále hovoríme o našej silnej útočnej sile a že v útoku sme ako v pohode a dobrý a myslím, že aj dnes sme ukázali, že máme na to dostať sa do 16 súpera, aj keď má súper vzadu 8-9 hráčov, tak dokážeme si šance vytvoriť, ale nepremeníme ich, čiže potom sa vlastne ten celkový efekt znižuje týmto. Ale celkovo by som zhodnotil výkon tak, že vyhrali sme zaslúžene, ten zápas mal určite svoj náboj tým, že Dunajská Streda sa konsolidovala, má momentálne lepší káder ako mala na jeseň, hrá lepší futbal a myslím, že aj ten zápas v druhom počase diváci si mohli prísť na svoje v niektorých momentoch, že bol to rušný zápas a šance tam boli, takže asi takto. Ďakujem, nech sa páči vaše otázky, vrátite sa. Ja by som mal na pána druhého trénera, na pána Baloviča by som mal v podstate, čo nás zaujíma asi 12. minúty, nepekná situácia, zranenie Kladrúbského, čiže či viete povedať niečo viac, čo môžete bola na pána trénera domácich a na pána trénera hostí by som mal. V podstate ste dostali ten gól tesne pred prestávkou a predchádzalo tomu taký úplne zbytočný odkop do autu v podstate, kde ste sa už 4 chytali za hlavu pred hlavičku a nakoniec o pár sekúnd ste inkasovali, či keď som potom k tomu vyjadrili, najprv by som poprosil pána Baloviča a potom vás. Čo sa týka zranenia, tak hráč je momentálne vo vyšetrovaní, išiel do nemocnice, bol prevezený, čiže neviem povedať, ako má diagnózu presnú, hádať to nejak nemá význam. Určite to zranenie bude dosť vážne, ale ťažko mi to hodnotiť teraz, pretože nemáme ešte vyjadrenie od lekára. Som sa pýtal teraz tesne predtým, ako som išiel na tlačovku, tak lekár ešte nevedel presnú diagnózu. A ide o koleno? Áno, ide o koleno. Áno, bola to 45. minúta, mali sme loptu na súpravej polke a tam Turňa mal loptu a úplne voľný Gábor Straka, keď mu prihrá, tak máme loptu pod kontrolou a nemôžeme dostať gól. Aj tam bolo vidieť, že niektorí moji hráči si sa bali hrať, lebo sme len odkopávali prvý počas lopty a hlavne stredoví hráči. A preto som sa tam prišiel za lebo tam sme mali čiste hrať a to už je ťažké, keď to sú najhoršie boli. V 45. minúte, takže tam som hovoril, v 43. minúte som povedal Gáborovi, že pozor na to, koniec a nakoniec sme dostali gól do šedne, takže
ale z chýb sa treba poučiť, takže Ja sa hovorím, že Slovan bol samozrejme jasne lepší, ten prvý polčas mal strašne veľa šancí, ale ak by to povedzme aj... A ešte to bol vlastný gól, že dneska obrala 0-0 polčas, bol by to oveľa ťažšie pre vás asi. o to sa pohovorilo, že ten gól dal on, takže to je jeden horší, tak ale hovorím, Slovan tam má 4-5 100% šanci, takže zaslúžne vyhrával. Ďakujem pekne, nech sa páči ďalšie otázky. Ja sa chcem spýtať trénera domácich. Hovoríte o tých šanciach, 3-4 šance ste mali vyložené. Čím si vysvetľujete to, že takéto čisté šance nedokážu vaši hráči premeniť? A prečo im chýba nejaká pohoda alebo pokoj v koncovke? V záverečnej fáze, finálnej. Peltier, Vítek, Romák tam mali čisté šance. Tak sú zápasy, že super domáce mužstvo si nevytvorí šancu a dá nejaký gól a nakoniec vyhrá 1-0 a celé mužstvo a celý klub sú natešení, že vyhrali 1-0 a je to v pohode všetko. My sme kritickí na tieto veci samozrejme, ale treba povedať a počiarknúť, že tie šance sme si vytvorili dnes. Nedá sa povedať, že by hráči nechceli, že by nebojovali. Určite to zranenie na začiatku toho Kladrubského trošku mohlo narušiť tých 10-15 minút, kým sa znova mužstvo dostalo do takého rytmu, ale že nepremenia hráci šance, to nevie nikto na svete. To ani v žiadnom športe inom sledujete futbal, aj vo svete sú väčšie šance, sú 11-ky, ktoré nepremenia veľkí hráči, čiže to keby som vedel, tak nerobím trénera Slovania, ale niekde inde. Prečo nepremenia šance? Pretože je tam aj super, pretože sú tam klimatické podmienky, niekedy trávnik, niekedy zle postavený hráč, niekedy slabý dôraz. Čiže treba na tom robiť, treba v tréningu sa tomu venovať a možno príde zápas, že to pretrenieme a tie šance premeníme, ale pýtame sa alebo rozmeráme tie zápasy vždy aj na DVDčku, každý zápas a hodnotíme to s hráčmi a nikto vám nepovie, že gól nechce dať, každý chce dať gól a samozrejme chce byť slávny, ale futbal je o tom, že aby bavil divákov, aby sa hral útočný futbal, doma to chceme hrať a raz nám to naruší vietor, naposledy s Trnavou bol silný vietor, ktorý bránil v hre obidvom ústam. Dnes super konsolidovane bránil, treba sa pochváliť, že držali tú obrannú líniu, mali dobrého brankára, brankár pochytal tie centre, čiže treba vidieť aj tam určité pozitíva. No a samozrejme šance, čo hovoril kolega, sme si 4-5 šanci vytvorili, keby sme dali góly, tak dnes možno hovoríme, že bol fantastický výkon Slovana. No ale vyhrali sme 2-1, ideme ďalej. Treba pracovať ďalej poctivo a venovať sa tým zápasom, ktoré prídu. O týždeň alebo o 10 dní tu máme Senicu a potom ideme do Trenčína. Takže na tomto musíme popracovať na tých šanciach. Premeniť to. Ďakujem. Ďakujem pekne, sú ešte ďalšie otázky na trénera? Pokiaľ nie, ďakujem vám za účasť. Ďakujem. Takže